že ľudia prídu takto, tu sa zaregistrujú a tady to vyjdu preč. Filter zaviedla nemocnica v rámci preventívnych opatrení. Zabezpečuje ho rovnako ako v prvej vlne Slovenský červený kríž územný spolok v Prievidzi. Zatiaľ funguje denne od 7. do 19. hodiny. Budeme vlastne zabezpečovať púšťanie pacientov do nemocnice, budeme viesť ich evidenciu, budeme ich označovať páskami na ruke s aktuálnym dátumom. A v prípade, že pacient má cestovateľskú a kontaktnú anamnézu, tak bude odklonená, bude sa riešiť individuálne. Prechod filtrom sa týka iba pacientov vstupujúcich do nemocnice. Každému odmerajú aj teplotu. Spĺňa to svoju funkciu, kde sa robí tá základná triáž tých pacientov, takže myslíme, že sa osvedčí, ako aj sa nám osvedčilo v prvej vlne. Budú to robiť dobrovoľníci. Sme vo fáze, teda, že si ich zabezpečujeme, tak uvidíme, ako sa nám situácia vyvinie. Počet pozitívne testovaných stúpa na celom Slovensku. Okres Prievidza sa dostal medzi červené okresy. Regionálny úrad verejného zdravotníctva Prievidza denne testuje viac ako 100 ľudí. Mobilné odberové miesta má 2, jedno pri Bojnickej nemocnici, jedno je v Partizánskom. Dohľadávanie kontaktov pozitívne testovaných ľudí pracovníci úradu zvládajú. Sú však mimoriadne vyťažení. Pracujú stále aj soboty a nedele. Takto to funguje už od Ari. Spravili sme organizačné zmeny, kde sme presunuli pracovníkov z iných oddelení, ktorí vypomáhajú na oddelení epidemiológie. A potom sme prijali na dohodu ďalších pracovníkov, sú to verejní zdravotníci, takže zatiaľ to zvládame. Situácia sa bude pravdepodobne zhoršovať a tlak na zamestnancov bude ešte vyšší. Ak bude počet pozitívnych ľudí rásť, budú podľa okresnej hygieničky na úrade potrebovať ďalšie posily. Pretože úrad urobil organizačné zmeny, práca na niektorých oddeleniach stojí. Koronavírus má prednosť. Okresná hygienička však zdôrazňuje, že regionálny úrad verejného zdravotníctva Prievidza so sídlom v Bojniciach pacientov nevyšetruje, nenariaďuje liečbu a nerobí ani odbery. Na odber slúži mobilné odberové miesto, ktoré je umiestnené pri nemocnici, takže k nám by sa pacienti ani nemali dostať do úradu. Postup je taký, že pokiaľ sa cítim chorý, automaticky kontaktujem svojho obvodného lekára a obvodný lekár má presné usmernenie, ako má postupovať. Či toho pacienta objedná na odber, alebo ho lieči úplne iným spôsobom. Ale určite sa takíto pacienti neposielajú ani na urgent do nemocnice, ani ku nám. Z praxe sú však známe aj prípady, kedy obvodný lekár nedvíha telefón alebo neordinuje. Potom by som odporúčala, keby skontaktoval náš úrad alebo kontaktoval priamo TSK a informoval o tom, že jednoducho nemôže dopracovať k odberu. Aby mohli hygienici zaradiť pacienta do odberového miesta, musí byť indikovaný práve obvodným lekárom. V prípade, že pacientovi nezostáva nič iné, len kontaktovať regionálny úrad verejného zdravotníctva, treba to urobiť telefonicky a nie osobne.